Hop on, motherfucker! Ideme robiť interview. Ani nepamätám, kedy som mal takúto veľkú party v APE. Na to, sme vyfulovaní, ešte s chlopatým mikrofónom. Ako Saifa mal v každom vlogu. Čo počúvate za albu, chaloši? No, napríklad, môže byť. Môže byť Oliver Heldens? No. Rozhovor 1.0, celé auto sa trase, mamka v okne nechápe. Označím ťa tam, hej? Jasné, vlastne to tam, nech to vyskočí. Max, to ani nejaké ešte nepozdravíš do toho vlogu? Zdravím do vlogu. Dobre, môže byť. A ja zdravím do vlogu. Vlogujeme, práve tam je Alex. Alex vás akože zdraví. Je to asi trošku prepálené. Zdravíme. Zdravím všetkých fanúšikov opery. Sme pod Starým mostom. To musíte zbližšie, aby si to počuli. Akože páni policajti, ktorí parkujú 20 metrov ďalej, to asi nechápu, že to stvárame. Ale sme lepšie jak narkomani a uchyli pod mostom. Toto sú rozhovory na YouTube. Keď nepočujem Olivera Heldensa. Max, sú tvoje pocity? Je to super a tu na pán Kokomen úžasný, takže určite sledujte. Otočili sme s Gogom rozhovor. Je to tak, mám to rezervu. Bolo to super, sorry. Nevedel som, že vám povedať, ale skončili sme Nikolnou rozvoziť. Bolo to super. Záleží to na tom, ako postrihate, ale mám z toho dobrý pocit. Jo!